Dneska ideme zrezať dve vrby, ktoré sú nad záhradou u kamaráta a začínajú schnúť, obáva sa, aby nepadali suché konáre, deti sa hrajú, aby niekoho nezasiahlo a zbytočne to ohrozuje ľudí, treba ich zrezať, keď sú suché nad potokom, nad záhradou, aby dačo plodne poškodilo alebo most. Dobre, ako to budeš? Čiže chcel by som, vyzerajú tak, že spadnú obidve do jeho záhrady, kde miesta je dosť. Chcel by som ich pustiť obidve naraz, čiže nadrežem jednu a potom druhú pustím na ňu, aby spadli obe naraz. Jedna vrba potlačí druhú. Zaujímavé. Nadrežem pomaly a tak. Môže pôjde sama. Hej. Reza to rovno na klacikici. Môžeš. Dobre. Môžeš. Popratáme kúza tak. Yeah.
Tak ako to šlo? No, šlo to dobre. Spadli obidva veľmi pekne, jak som chcel. Len pôvodný plán bol, že zrežem obidve naraz, ale... Čiže keď som začal rezať prvú vrbu, šla, nakláňala sa sama, nepotrebovala pomoc, tak som ju spustil. Vypratalo sa, porezalo na klatíky a tak som spustil druhú. Je bez problémov, pekne spadlo všetko. Dobre. Robota výborná, slnečko svietí. Veru. Nestalo sa nič, nic sme nerozbili. Ruky, nohy celé, dobre. Ah!